väčšinou patrí samotným interpretom. A málo kto si v tom momente uvedomí, že za tým, čo sme videli na scéne, zväčša stojí jeden človek. Vedúci, choreograf, umelecký vedúci, ktorý niekde z boku scény alebo z hľadiska trhne, či vystúpenie dopadne dobre alebo nie. Dedinská folklórna skupina Dobrona z Dobrej Nivy žne úspechy všade, kam príde a dosahuje vynikajúce výsledky v celoslovenskom meradle. Je tomu tak jednak vďaka zanieteným speváčkam, spevákom, samozrejme muzikantom, ale je tomu tak hlavne vďaka tomu, že majú takého vedúceho, akým je pán učiteľ, magister Janko Škoda. Už v úvode bolo povedané, že programy z cyklu Život s piesňou budú venované ľuďom, ktorých život bol alebo je spätý s ľudovou piesňou. Teda mnohým spevákom, muzikantom, solistom, inštrumentalistom. Takže možno sa mnohí teraz vás pýtajú, prečo práve Janko Škoda. Nie je známy ako muzikant, nie je známy ako interpret ľudových piesní, no ľudovej piesni venoval takmer 20 rokov svojho života. Trocha z inej strany. Venoval sa a venuje sa ich vyhľadávaniu, dokumentácii, zbieraniu, no a potom ich prostredníctvom Dobrony veľmi citlivo prenáša na scénu. Jan Škoda sa narodil v roku 1945 v Dobrej Nive, kde žije celý svoj život. Študoval na Strednej všeobecnej vzdelávacej škole, neskôr na Pedagogickej fakulte v Banskej Bystrici. Po štúdiu pôsobil ako učiteľ na rôznych miestach. Dlhé roky pracoval v Ochotníckom divadle ako herec i ako režisér. No a svoje režisérske skúsenosti v súčasnom období veľmi dobre zužitkovala pri práci s dedinskou folklórnou skupinou. Je autorom monografie Dobrej Nivy, autorom zbierky ľudových piesní Širokvoje Dobronivskô pole a v tých brezinách, zaoberá sa i ľudovým odevom, je autorom publikácie Ľudový odev Dobrej Nivy vo fotografiách. Myslím si ale, že oveľa viac sa dozvieme tuto od žien. Veľmi mnohé z vás spolupracujú s Jankom Škodom už od vzniku skupiny, teda od roku 1983. Ako si spomínate na začiatky, alebo ako by ste charakterizovali jeho prácu od tých začiatkov až po súčasné obdobie? Ťažko povedať, že čo Janka Škodu najviac charakterizuje, ktorá z jeho vlastností. Podľa mňa, a ja si na ňom najviac cením jeho úžasné umelecké cítenie so zmyslom pre detail. Okrem toho má takých veľa obyčajných ľudských vlastností, ako sú pracovitosť, húževnatosť, tvorivosť, bezprostrednosť a jeho taký osobitý rečový prejav, určite aj vtip a humor. Ale myslím si, že predsa len najviac ho asi vystihujú dve také jeho vlastnosti alebo zásady, a to sú náročnosť a dôslednosť. Niekedy nás tým na Dobrone trošku aj veru potrápi, ale všetci mi určite dajú za pravdu, že bez tejto náročnosti by asi Dobrona dnes nebola tam, kde je. A ešte mi dovolte povedať jednu takú historku spred vyše tých 20 rokov, práve v súvislosti s touto dôslednosťou. Keď zakladal Dobronu, zaniklo na Dobrej Nive Ochotnícke divadlo, ako tu už bolo povedané, a on ako jeho režisér, keď presedlal z toho divadla na folklór, tak vlastne to divadlo stratilo svoju dušu. No a to divadlo bolo tiež, ako bolo povedané o Dobrone, úspešné až v tom celoslovenskom meradle. No a keď ma prijímal medzi tých dobronivských ochotníkov ako stredoškoláčku, bol doslova zhrozený mojou strašne tvrdou výslovnosťou. Také slova ako lebo, len, zvolen, mu to v tých jeho ušiach ako učiteľovi slovenčinárovi strašne znelo. No a tak vymyslel na mňa takto, že keď ja tvrdo, tak on na mňa ešte tvrdšie a vymyslel mi takú rečňovánku alebo rozcvičku a pred každým vystúpením alebo pred každou skúškou som najmenej 10 krát musela opakovať, že ľaľa, ako sa to telia v ďateli neváľa.
naše názory aj pripomienky tiež. Ja som už bola na mnohých nácvikoch do Brony a musím dať ženám za pravdu, že Janko Škoda je na nich veľmi prísny, ale ja mám taký pocit, že i napriek tomu, že občas na vás zvýši hlas, radi sa stretávate a radi chodíte do Brony. Či nie? No, dá sa povedať, že áno, lebo to nie je len vlastne o tých skúškach, to sú skutočne tie stretnutia, to sú také tie pekné medziľudské vzťahy, ktoré už medzi sebou máme. Ja som sa tak minule zamýšľala, že my sme to už ako taká rodinka, už sme takí ako takí bratranci a sesternice v druhom kolene. Možno, že sa dostaneme voľakedy aj do toho prvého kolena. A skutočne, ako si spomínala, ty si už bola na viacerých našich skúškach, niekedy to vyzerá také ako medzi drezúrou a krotením dravej zvere. Ale asi to tak musí byť, lebo to som ja slúbila Andrejke, že ja to poviem. Keby ten Janko tam nebol a nerobil to s nami, čo robí, tak my by sme dokázali tú celú 3-hodinovú skúšku, máme také foaje, tam by sme prestali, tí, čo fajčia, by fajčili, tí, čo pijú, by pili, máme krčnú cez cestu a tak by to asi tak vyzeralo, nebolo by to o ničom. Ale dneska sme si aj taký vtip vymysleli, že viete, čo je najväčšia odvaha? Najväčšia odvaha je zatelefonovať v pondelok Jankovi, že nepríde na skúšku. Ale tak ako divím, počúva, ale poviem takú repliku z toho nášho jedného, že myslím povedať, že ho mi za to veľmi radi. Ja som spomínala, že Janko Škoda nie je vychýrený, spevák nie je známy ako interpret ľudových piesní, ale zaspieva si rád. Dokonca som počula, že niekedy aj vystupoval s vami. Áno, pred 7-8 rokmi ešte so skupinou vystupoval, no na podpolianských folklórnych slávnostiach v Detve tancoval, vykrúcal sa, kabanica mu lietala, a že nadobudol širica, lietala mu a on, že nadobudol taký pocit, veď som ja zaclonil celý amfiteátr. No a odtedy ho nikto do kroja nedostal, darmo sme ho nahovárali, ale naozaj je výborný tanečník, je výborný aj spevák a nakoniec o malú chvíľku to budete môcť poslúbiť sami. Tak nech sa páči. Prečo ste ma za vojačka tázali? Joj, keď mi moji rodičovia zomreli, že raz neviem, kde mi ležia, keď nemajú ani kríža nad sebou. Varvočke son si vyslúži jeden deň. Pán kapitán, ja už viacej nebudem. Pán kapitán, daj mi oči, ja sa idem domov ženiť.
deťmi, bol si učiteľom slovenského a francúzského jazyka. Ja sa priznám, ja ťa tiež tak trocha považujem za svojho učiteľa, pretože aj vďaka tebe, v tvojej práci som pochopila, že pieseň má okrem samotného textu a melódie aj to najpodstatnejšie, síce svoju dušu. A myslím si, že na to mnohí mladí speváci, predovšetkým od folklórnych súborov, zabúdajú. Položím ti ako prvú otázku. Čo všetko predchádza tomu, kým pieseň, ktorú nájdeš v teréne, uzrie, javisko, a ako vlastne, akým spôsobom prinášaš ľudovú pieseň na scénu? Teraz by som mal múdro hovoriť. No, predovšetkým treba najprv nájsť tú ľudovú pieseň. Ja si myslím, že k ľudovej piesni treba pristupovať a hľadať ju tak ako nejaký poklad, ako archeológ hľadá nejaké tie artefakty tej starej kultúry našej, keď chcete teda slovenskej, predovšetkým, lebo o tom to je. A za ľudovou piesňou treba prežiť, ja som aj chodil za tými ľuďmi, ktorí bohužiaľ mnohí pomreli za ten čas, ako som chodil za tých zhruba 20 rokov za nimi a boli to tí najstarší. No a bolo im treba hľadať u jedného, u druhého, u tretieho, dokonca som zistil, že jedna pieseň má aj viacej tých podôb, čo sa týka melódie, aj tých veršov. Dokonca s deťmi sme robili, že doma sa pýtali starých rodičov a mnohé veršiky tých piesní, ktoré máme, tak ich aj deti doniesli. Napríklad tú pieseň, ktorú som spieval, ja som ju poznal podľa môjho otca, ale som si pamätal aj jednu strofu. A potom raz mi doniesol jeden taký šiestačík, túto pesničku, keď som kázal, aby sa pospýtovali, či nevedia, tak som bol tak strašne rád, ako keď mi bol niekto dal 1000, voľate do dlane a možno, že ešte aj viacej, že som našiel tie slova, lebo som si myslel, že ich už nikdy nebudem spievať, ani nikdy ich už nepočujem. Len som dúfal, že keď je to vojenská pieseň, že predsa len aj inde ju poznajú nielen teda môj otec a na dobrej nive. No, ak chcem tú pieseň dať na javisko, tak sa vždy snažím aj zistiť, napríklad aj to, že kto ju kedy spieval, ono na dedine vždy tak bolo, toto si, ja neviem, Anča Zuntokovie spievala, alebo toto Ďuro, keď sa ženil, ja neviem, Madlen Čokovie spieval. Takže ono tie pesničky aj tak ľudia vedeli, toto je obľúbená toho a vedeli aj povedať, prečo si práve tú pesničku spievala. No to preto, lebo napríklad to bola to smutná pieseň, ona si ju zaspievala, keď sa trebárs nemohla zoprieť rodičom, že nechcela toho, koho si brala, oni ju prinútili, tak im aspoň dostravila, že potom za stolom, keď muzikanti spievali a mladucha, tak oni asi takú zaspievala, že všetci vedeli, o čom ona spieva a prečo spieva práve tú pesničku. Takže potom hádam aj treba vedieť nielen čo ten text, ale voľačo z toho textu treba mnoho razy aj vyhodiť. Veľa razy som zistil, že sú tam také, ja to tak poviem, trepanice, hej, alebo tí odborníci vedia, čo sú to klapancie, také všelijaké, viete, násilné zvraty, slovné a tak ďalej. Ono to cíti človek, ktorý má cít pre to, aj pre tú ľudovú reč, že čo tam asi bolo pôvodne a čo tam pribudlo a nie celkom právom alebo neskôršie a tak ďalej. Tak to sa snažím tiež ako zistiť. No a vystihnúť potom aj pri interpretácii, aby tá pieseň bola vierohodná, pretože ja predovšetkým na pieseň akože staviam, aby to bolo niečo, čo skutočne vyjadruje dušu človeka, jeho pocity, situáciu, v ktorej sa spieva a aby tam bolo aj cítiť asi tie, ja by som povedal, tie prvé príčiny, prečo ten prvý, ktorý som to piesňou začal, asi na takéto slova prišiel. A tam je strašne veľa krásne, a o tom by sa dalo hrozne hovoriť veľa. No a ešte by som chcel tak povedať, že Dobrá Niva, máme takú, niekto by povedal, že nešťastnú polohu ako na folklór, ale ja hovorím, že veľmi dobrú, pretože sme my vlastne tak, je to Slovensko, teda Podpolianská oblasť, ale veľmi blízko je Pohromie, hej. Takže už tam cíti ten vplyv. Hont, to už ani nehovorím, však chcem tam aj na kroji, vidno, že sa to tam Novohrad, a tak aj tá vrchárska oblasť a s tou Dolniackou sa tam nejako tak zaujímavo snúbi.
A keď niekto tak hovorí, že toto je pesnička podpolianská, toto je hontianská, ja to nikdy nehovorím, lebo pesnička podľa mňa tá má krídla, tá vie zaletieť veľmi ďaleko. A ja hovorím, že ako je to dobré, že tá pesnička je možno aj taká skrížená, sa vraví, že aj trestaní deti bývajú veľmi pekní. Takže aj na pesničke sa to môže nejako nájsť. Ja som vďačný. Presvedčiť o pravde tvojich slov, pozrime si blok piesní a tancov z programového čísla Na krštení cymbaloček. Pondelok, rád panenku pije, útorok, ešte vyleje, aj Ešte radšej čerešne, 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 čo mi
roku 1983 zostavoval podiel pre ženy a pre mužov v Dobrone. Kroj v Dobrej Nive sa ešte stále nosil. Ty si siahol po staršom variante tohto odievu, no a ako akceptovali, ako teda prijali ženy to, tie, ktoré nosili ešte kroj, že si neakceptoval všetky tie moderné farby, tyrkysovú, cyklamenovú, že si neakceptoval tých filtre dvora, veľké vzory, ale práve hľadal si krásu v tej jednoduchosti. No, Andrejka sa troška tak ako aj ostýchala, že či sa mám Bože také opýtať, akože šiem, no čo by nie, ja si myslím takto. Čo človek vie, moja mama tak hovorila, to je všetko dobré, takže aj murovať, aj omietať, aj pokosiť záhradu a treba aj takéto veci. Koniec koncov krajčili, bola vtedy boli muži, väčšinou a maliari, rezbári, zlatníci, koľko je tam precíznej, drobnej, takej jemnej práce, takže ja to beriem tak. Ale musím pravdu povedať, že to bolo, už som mal 40 rokov, keď som sa naučil vôbec na stroji šiť a to bolo kvôli tomu, že vlastne už nemal kto šiť, pretože ľudia mali kroje poodkladané, mali dojem, že to im vystačí na 200 rokov a už aj tak sa upúšťalo od toho. No a keď som chcel taký kroj, ako sa mne zdal vhodný, takže musel som sa chytiť nakoniec aj sám do toho a nejako som možno, že nadobudol aj prax, a dokonca teraz chodia za mnou, aby som sem tam niečo ušiel, lebo to už nikto nevie. Napríklad to štepenie na tom stroji, ktoré je jednou z dôležitou súčastí mužských košier, tých starších typov alebo aj sukní. No, prečo som teda siahol po takomto? Tá babka, to je vlastne taký prototyp a potom máme aj fotografie, pretože ma presviečali mnohí, že ten dobronínsky kroj, to tak bola žena v tom ako taký vianočný stromček, vyzerá, tak sa blízkala, no a práve, že ja som tie vianočné stromčeky na javisku nechcel a ono tie vianočné stromčeky sa nedajú ani oprať, viete. Takže tie staré sukne, ktoré boli, alebo aj staré čepce, ak chcete, tak tie sa dali udržiavať lepšie v čistote, tak aj to bolo. Ale potom aj tá farebnosť, ktorá predsa len si myslím, nielen v dobronínskom kroji, vychádzala z prírody, hej. Z toho, čo bolo základ, bolo predovšetkým tá biela, potom pribudla nejaká tá čierna niť a neskôršie sa už dostala tá červená a taká tá bielo, čierna, červená farebnosť je podľa mňa taká najtypickejšia, najkrajšia a vlastne sa objavuje, ale by som teraz povedal, dokonca v celej tejto Karpatská kotlina, to je teraz také slovo, no ale áno, v celej Karpatskej kotline. A nájdete ju aj na Balkáne, nájdete ju aj na Ukrajine a v okolitých teda týchto národov slovanských, ale aj slovanských. Takže, a myslím, že som dobre spravil. Potom zasa aj, aby ten, viete, ten kroj, keď napríklad vezmite si tú stanku, čo je na páse, ak je tam vyšité strašne veľa, tak ono sa nejako tak stráca potom ten strik toho kroja, takže to pôvodné, to červené, to pásikavé pekne oddeluje a je jasne viditeľné všetko. No a ešte tak jedna tetka mi tak povedala, keď som mi hovoril, že prečo sa už teda kroj upúšťal a tak ona mala taký názor, vieš, už sme prestali kroj nosiť, lebo už nebolo v Dobrej Nive kde vyšívať. Zavyšívali tam všetko a tým potom aj samotná tá fazóna toho kroja mu sa stratila a to najdôležitejšie, najkrajšie tam nebolo vidno. Takže siahol som po tých starých, myslím, že som dobre urobil, troška som chcel aj tú dĺžku, no dlhšiu, tak ako na fotkách vidíte tam potom aj v tej, ako si napríklad pozriete tú brožúrku, ten starý kroj, to je tak od roku 1906, až kým nezačal ten kroj vlastne sa zanechávať, tak tam vidno, že tá dĺžka bola vlastne do polítka, alebo níže sáry čižmy a to k začiatku veľmi sa tie tetky tomu nejako bránili, pretože to boli starší, nie všetci, najstarší som len ja som vtedy bol mladý, takže práve tie najstaršie, ktoré mali tú sukňu najkrajšiu, nemohol sa povedať, že majú mrzké kolená, aby si trčali, už tak to stalo tak, ako bolo, ale snažíme sa to trošičku, ale ak šiem niekde inde, alebo napríklad na Ríne, alebo tiebu podpornú svoje Filipa, tak tam sme už potom robili tak, ako by to malo byť a podľa tých fotografií sme sa nejak
vďaka tebe vznikol v Maríne blok piesní a tancov, ktorým sa vlastne dneska Folklórny súbor Marína prezentuje. Šírenia tradičnej kultúry medzi deťmi bola významná. Takže akým spôsobom si vnášal ľudovú pieseň do vyučovacieho procesu? Ja mám niekedy taký pocit, že deti a mládež už nemajú záujem prejaviť tradičnej kultúry. No, to mňa aj tak veľmi mrzí. A mrzí ma to z toho hľadiska, že si myslím, že sa dá veľa v tomto smere urobiť aj dnes. Ale akási taká situácia je u nás na Slovensku, medzi nami Slovákmi v súčasnosti, že dokážeme obdivovať predovšetkým to cudzie, ako si za tým nám duša pišti a nesnažíme sa hľadať tie pekné veci, ktoré náš národ má. Viete, tak, aby som pravdu povedal, vezmite si napríklad, ak sa olympijské hry otvárali, a to je jedno, kde či boli v Japonsku, alebo teraz posledné. Každý ten národ sa snaží a niekedy prácne to vyhľadávajú, hej, aby mohli niečo, čo je typické pre ten národ, pre ten štát, pre ten kraj, aby mohli ukázať a prezentovať celému svetu. Ja mám dojem, že keď bola u nás olympiáda, tak možno, že tam tancujú írske tance a Slováci. Ešte keď sme Írov zavolali, tak to by som ešte nepovedal, to by bolo ešte tak.
Takže za tým nejako ideme a ak ukážeme deťom, hej, už od malička, lebo tie malé sú ešte také tvárne a u nás na škole, ktoré aj teraz tí maličkí prváčikovia robia, lebo tam nejako treba. A potom ja na tom jazyku slovenskom som sa snažil ukazovať, že ľudová pieseň to nie je nejaká starožitnosť a nejaký humbuk, ako to my zvyknem hovoriť, keď je voľa, čo viete, zle v našom parlamente, tak sa zvykne hovoriť, že taký folklór, hej, mňa to hrozne uráža, čo taký folklór, čo s tým má folklór, že oni tam blízkajú dve na niekedy a prostosti a možno, že aj niekedy ubližujú národu. Ale o tom potom. Takže... Niektorí členovia z Dobrovky, ktorí si vlastne vychovali na základnej škole, v súčasnom období účinkujú v Dobrone. No a možno takým pokračovateľom ďalších bude aj v Dobrone, samozrejme bude aj Štielkový zhod z základnej školy z Dobrej Nivy. Predajte na neho toľko, že obidvaja jeho rodičia účinkujú vo svojom súčasnom období. Tak Števo, drž sa. A tu sa obrať nechce byť. Bye.
to predovšetkým je osvojovanie si piesní vo folklórnych súboroch Zabudá. Spisovná podoba slovenského jazyka spôsobila, že v dobrej nive už postupne zaniká zaujímavé dobronícke nárečie, ale ženy i muži v Dobrone veľmi pekne spievajú a neskôr sa dozvieme, že ich pekne rozprávajú v tomto nárečí. Opäť tvoja práca, tvoja zásluha. Čiže ako sa ti takéto niečo darí? No, tak dariť, no, u niekoho ľahšie, u niekoho ťažšie, pretože sem tam pribudne aj niekto, ktorý nie je z tej našej oblasti alebo z tej dobrej nivy. Dobrá niva má také charakteristické nárečia. Ak viete, však to bolo s tým, že okolo Štiavnice prichádzali tam Nemci, že voliačom natúcu toho zlata do dobrej nivy nebolo čo kútať. Tak potom ako si sa vrátili v tej slovenčine a oni časom zabudli, kde to bolo tvrdvo, kde to bolo mäkvo, tak potom dospeli k takému, že vlastne všetko, to existuje len ditini li a detenere v dobroníckom nárečí. Najmä teda v dobrej nive, lebo už potom ďalej, napríklad už Plíšovce, už to nie je také, tam to až tak nedodržia, ale Babina, Sása, Dobrá niva. Takže to kričí Dobroníka, keď príde muž opitý. No ale si opití ako taký tip. Vypávajú mužaky dobre smutno. Ako sa to telia v teceli nevája, tiež tak poveklo. A strašne mi to tak lahodne znieje a ja si ale myslím, že ja som až tak ďaleko zašiel, že mne sa vôbec nepáči pieseň, ak sa spieva v spisovnej slovenčine. Jednoducho by sa to nemalo. Ona totiž to mala tú kolísku a ten jej bankušok bol taký a treba z toho ona vyrastala, tú podobu nadobudla. V tom by teda tá pieseň mala byť a mali by sme byť v tom poslední. Pretože tam sú aj také zaujímavé zvraty, ak teda spisovnej slovenčine už to nie je ono. Už to tak neznie. Už to, by som povedal, 50% z toho je preč. Takže ja keď aj nerozumiem, aj tuto sme všetko akože nerozumeli, ale tak ako v tom kroji, v tom pôvodnom, tak by sme mali aj v tom nárečí pôvodnom, lebo tá ľudová pieseň v tom vyznie. A ani za nárečie by sme sa ani mali hanbiť. V tomto ja obdivujem troška východniarov, jeden čas mi prišlo na neviem, keď som tam učil, pretože som nerozumel, čo mi deti napísali na Zemplíne, že ako sa dostanete od stanice k nám, tak idete dražočku, prídete pre 2-3 garadiči, hej, preskočíte šanec a ste na Trnácu pre Krista Pána, čo mne to oni tak hovorí. Ale keď mi preložili, tak som pochopil, o čom hovoria. A držia si to dokonca aj teraz, ak sa dvaja východniari stretnú, tak začnú hovoriť aj svojim nárečím. Takže ja si myslím, že ani my by sme sa nemali hanbiť za to. Aj Francúzi, ak prídete do Provansálska, tiež majú svoju spisovnú francúzštinu a hovoria provansálskym, burgundským alebo normandským nárečím, hej, a držia si to. Prečo by sme si nemohli? Tam, kde patrí, hovorme spisovne, aby nás ľudia rozumeli. V parlamente, v televízii, ale kde to netreba, kde sú medzi svojimi, tak viete, ako je to dobre na ulici, keď mi môžem povedať, deta, idete, tetka. A čo vás už tie nohy nebolia? No. A tetka, keď som bolia vás nohy, tak ona ani už tak úprimne neodpovedá, pretože ju som pomýlil tým zvratom alebo tou koncovkou inakšou, takže držíme si nárečie. Ja si myslím, že dobrujeme sa za svoje nárečie nehanbia. To
Jaj, no vidíte, hneď sa tak akože keby troška lepšie. Jo, veľa, ale za to na Zuzka, aj ty si trocha daja čakať. Joj, že? No čo to len ako to vypovedať? Kmotra moja radostná, nevyskytne moja duša. Poďte, že ho nariekať, mi to tak krásne vidí. Vedľa už kvepu. Sleza jedna stará mrská, lebo ty si ma za to nikdy nepočúvam. A teraz ty si takýto vykynutí na tejto dásky. No ja, ľudia moji dobrí. Pani, panúčečky, ja sa by si hádala aj spárniť, lebo...
spevákom, mladým ľuďom, ktorí sa zaoberajú tanečníkom? Prečo by malo byť múdro teraz? No, nie, nepoviem múdro, ale asi takto. Neodmietať, ale tak asi ako neznáme jedlo, také niečo, čo som nikdy nejedol, ochutnať, pomáhať troška na jazyku, prehodnotiť. No a potom sa možno stane aj to, že si to nakoniec obľúbime. A myslím si, a zo skúsenosti viem, keď mladí ľudia okoštujú folklór, treba v súbore, v skupine, alebo v detstve, tak im dostane na celý život. Môžeš mi to potvrdiť ty? Keďže tento program je predovšetkým o piesni, s piesňou sa aj rozlúčime. Janko, rozkáž sa. A na moste. Tráva rastie, tráva ďatelina, bude to dievčina narastie. A na moste šibík rastie, šípový korenčok, bude to mládenčok, keď narastie. A pod mostom ryba s chvostom chytila, uchytila, potom varila s viným mostom. Chytila, uchytila, potom varila s viným mostom. A ti predník hraj, kontráž preberaj. A ti starý na tej base, a ti starý na tej base, ti im pomáhaj. A teraz už všetci, veď sa vám tak svedčí. A teraz už všetci, veď sa vám tak svedčí. Budete ráno rána, budete ráno rána, to vám bude chvála. Budete ráno rána, budete ráno rána, to vám bude chvála. Štyri prieske, 5 opátkov,
plakala